Jedlo, ktoré budete variť dneska hlavné, tak nám povedzte všetko, čo tu máte. Čo budete robiť a ako. Tak najprv budeme robiť vlnené rezne. Jaké to tie rezne budú? To sú také morčacie, také platy. To už vy ste si... Áno, vyklopali sme si na tenko, jak papierik. To už ste si pripravili na to, ne? Áno. No ukážte, že z jakého mesa to idete robiť. To ide z... Tu sú z takých nožkoch. Aj morčace nožky. Morčace nožky sa vykosťujú pekne. Na tenko, na plátky. A to sa ukáže, že jak sa bude plniť. No dobre, toto meso už máte pomleté. Na čo bude toto meso? To bude prekvapenie, jak sa bude... Jak ten bramborový, hej? Hej, to sa ukáže na a kameru. to všetko pôjde k hlavnému jedlu toľko? Nie. Toto bude zvlášť, tie plnené hrezie. A vy robíte jak francúzsky tanier. Áno, vidíme. Aha, tak Tu ďalšie mäsko je už pripravené. To sú stejky, vidím. Hej, stejky. A také veľké budú. Táto sa To ešte ste mohli na usmaží. polovičku. Usmaží sa väčšie kusy, to sa stiahne. No ja zvedavý, toto na čo bude? Toto? To už ste dali do marinády. Áno, tam je paprička, všetko tam, korenie, šampiónky, všetko sú tam. A šampióny také dáte, hej, zavarené do toho. Áno. Aha, a na čo je toto lečo? To tiež k tomu dáte, alebo? To bude tiež tomu, ale už jak bude uvarené, pripravené. Aha. A kyslé ohorky dáte To po už, novom? hej, na oblohu, ale... A hrášok? Hrášok to je na prípravu plnky, čo ide do resní. Tam je už pripravené. Ukážte, jak budete Tam popražíme na olejci bulku, Áno. dáme tam hrášok, tu ako vidíte, hrášok je pripravený, mrkva je pripravená, kyslé uhorky sú tu, aj šunka taká. Komeat. Solánska, to je solánska šunka, ham. Na také malé kusky. A vajíčka. A vajíčka idú tam do toho, hej? Áno, to sa všetko premieša, povarí, upečie a potom sa dá vychladnúť. Toto ste urobili ako hranolky. Áno, to a bude... tie zemiaky, to čo budete s nimi? To bude ku tomuto mäsku, to sa všetko tam ako pridáva, rozmieša sa a upečie sa. Aj zelenina, hej? Aj zeleninka. No a toto mi povedzte, jak ste plnili. S čím Toto? ste to plnili, tie papričky? To je syr. Aha. So syrom. Ale to Olivy sú tam, petržlen, olej tam je olivový. Aha, a to ten plesnivec sír, alebo jaký? Nie, to není plesnivec, to je bambino. Aha. No dobre, tak to si pochutnám aj ja na to. Tu je paprika červená, žltá, kapia, karela, to je ako bude uvarený ku mesu. A toto bude tiež k tomu tanieru, hej, k tomu hlavnému. Hej, to bude hlavné jedlo, aj toto. To sú kurácie prsia. Áno. A tu ste čo dali? Hovädzie meso? Len hovädzie, alebo tam vidím viacej druhých mesa? Tu je hovädzie, aj taká jak pečienka je tu. Aha. Aj bravčové, či kurácie je tu. Kurácie. No dobre. Dobre. Petržlen je tu na prípravu, prísad, zelená petržlen, okoreniny, papričky, guľašové, také veci, všetko. Cesnik. Cesnak. To pomastíme na toto, postrúhame na... Aha, na steak. Na steak. Aj na rezne môžeme dať trošičku, aby bolo dobre. Cibuľka je tu. No a ten karfiol, to s tým mesom chcete urobiť, hej? Áno, karfiol sa uvarí všetko pekne. Paradajky sú tu. Môžete sa dať do toho. No, tak najprv toto urobíme, aby Dobre, sa nám vychladlo. Ja vám zapálim plyn. Popražíme hrášok, zelenú petrušku,
aj červenú, aj žltú papriku, aby zmekla trošku. Keď sa nám upraží, tak potom vysypeme do misky a nasypeme tam zemiačky a toto mäsko. No, tak robte ten postup. No, zeleninu pražíte, koreniny tam nedávate nič. Len solík dáme, aj peper. No tak dávajte, no. No, môžem trošku piesku. Solík tam. I Adađive stavi džaba, sa koleske palolove huda. I pija mange lečavenca mire šogorenca. Nama ina kaj me pija, Adađive spare z mulatina. I alo malo pija mange lečavenca mire šogorenca. I Adađive stavi džaba, sa koleske palolove huda. Dávate aj čínske korenie? Dávame tam po trošku. Vyberte. Ja musím miešať, aby sa nepripalilo. Je trošku jedna tína. A ešte čo? Do malú tínu. Dajte trošku. Sa páči. Čo ešte potrebujete? Peper sme dali tam. Zelené dačo, ja neviem, čo to je. Oregano. Dáme len trošičku. Je oregano. Dávate aj vegetu. Vegeta všade ide. Tak dáme trošku. Dajte tam. Taká dobrá vôňa z toho ide. To asi z tých korení. To bude. Teraz dávate do toho ešte aj mäso, hej? Hej, aby trošičku Ja vám to zmeklo. dám, to mäsko, nech sa páči. A ste dali trošku aj rýžika? Nie. Trošičku. A vy jak ste videli tam rýžu? Je všetko zelenina aj mäsko. To tam dusíte, aby to rozmeklo trošku. Hej, aby nebolo také No ale krúkavé. táto je nejaké dôležité jedlo, ja Hej. som toto ešte nevidel. Kde ste sa naučili toto variť? V Belgicku. Ako vy ste vyučená kuchárka? Cukrárka. Aha, tak viete pec, hej? Áne. A variť? Aj variť. Aj variť. Aha. Chodia tu cigáni každú nedeľu pec, torty, koláče. Nemáme pokoja od nich. Tak toto by sa dalo už aj tak zjesť. Nie. To sa ešte upečie, keď tam budú zemiačky. Aha. No dobré. Tam máte zemiaky. Tu sú zemiaky, nech sa páči. Môžem tu Môžete tam vysypať vysypať. všetko. Toto ešte budete koreňovať, toto? Nie, už nie, len osolíme, keď bude trošku. Dáme tam ešte trošičku sol, keď nebude treba, nedáme nič. Aha. No dobre, teraz toto miesto dávate do toho, hej. Aha. Kávke a žľu. Musíme tam veľa kadej. Teraz toto všetko dokopy zmiešate. Áno. A múka tam nejde trošku?
Dáme tam trošku, ale nie veľa, trošičku podľa potreby. Vidíte, to je horúce. A to tak sama dávať ako. Hej, ale musí trošku aj vychladnúť a tak sa bude spracovať. Jedlo. Áno, to sú jemné húbky. No, toto je také pred jedlom. Áno, No, čo tam dávate všetko? taký rohlíček menší. Kolbáska. Dva druhy kolbasy Áno, tu dva vidím. druhy. Jedna je... Domáca a jedna je polná. Áno, Z poľa. z poľa. No, syr tam ide. Kyslá uhorka. Kyslá uhorka, aj bočík udený. A namastený je so syrom, s mäkkým syrom. A s trojholníkom. Áno. Ja by som tam dal aj nejakú zeleninu na tom. Ja by som nedala. Dobre. Nie, Ani olivy, ani nič také. nič. Lebo to je len pred jedlo, tak to stačí, aby len trošičku zajedli a už bude sa servírovať. No hej, lebo robíte bohatú misu, hej? Áno, Po švedský tanier. áno, švédsky tanier. Takže ideme robiť. Dobre, môžete pokračovať. Kaj, doneste mi nožik. To je kuracie meso, hej? Áno. No, môžete si dať do mixera. Kuracie meso dáte do mixera a pomlete, hej? Áno. Dobre. Dáme tam aj cesnáčik, No i cibulku. dosť. Májko dáte, či veľa. No. Takže vy dosť veľa varíte. Hej. No. Aj cibulko, aj cesnak. Dáme tam trošku. A dávajte tam cibulka. Musíme poumývať. Pekne. Dávate tam, no a ja som zdavý, na čo ten karfiol tu máte? Poďme tam. Do toho dávate karfiol, hej? Dobre, to si šmikáte od vody, alebo... To už je šmykanie. Takže pomiešate s tým mesom. Áno. Môžete dávať šmuka, do toho stoja. Dajte si karfiol tam. Hej. A to z toho budú ako kuracie karfiolové medailonky. Áno, aj toto karfiolové medailonky, aj kuracie, aj reziny, olivy. A to sa oni neposerú z toho? Nie, to len budú jesť. Oni len budú jesť. Takže toto všetko je hlavné jedlo. Toto všetko je hlavné jedlo, ne? Áno, ešte aj koláček upečiem, aby sa nazvali. Pekne. No a ešte to budú potrebovať aj toaletný papier. Áno. No. Dáme na bok. No. Keď sa pomerie toto všetko, potom urobíte tú medailku. Áno. Tak
ďalší postup potom ukážeme, ako sa bude piesť. Áno, už sa pije. Dobre, a dávate do toho aj vajíčko, aby nevedeli, že Dáme aj vajíčko, dám aj písavke, vegeta trošku. to chcete teraz tam dať alebo až Nie, nie, až potom ja to viem. Dobre, takže ešte ide tam vajíčko a koreniny podľa vás. Koreniny. Dobre. Ideme na ďalší postup.